z bývalej krčmy sa vďaka šikovným rukám majiteľov. Pôvodne hospoda byla tady. Aha. Tu sme zbourali a postavili sme z toho materiálu malej domek. Stala malebná chalúbka. Na veľký domek už nezbyla energie a muž má tady zahradu, ktorú miluje a to je jeho život. A stačí vám to? Stačí, áno. Na chalupe v nedeľu o 16.50 na Jojke.